Milí holičania, dovolte mi v prvom rade, aby som vás v tomto predvianočnom čase pozdravila. Dúfam, že ste plní energie a vitálni. Tak ako aj minulý rok, tak by som vás chcela poprosiť o to, aby ste sa zapojili už do 5. ročníka celoslovenského projektu Koľko lásky sa vmestí do krabice od topánok. Mám na mysli predovšetkým zapojenie sa do projektu, ktorý bude určený pre našich seniorov žijúcich v zariadeniach sociálnych služieb. Viete, koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? Toto je projekt, do ktorého sa môžete zapojiť úplne každý. Stačí naplniť krabicu maličkosťami a drobnosťami, ktoré potešia každého seniora. Pani zástupkyňa, čo môžu holičania vložiť do takejto krabice? My by sme boli veľmi radi, keď sa zapojete do tejto súťaže, aby ste nám zakomponovali do tých krabičiek niečo sladké, niečo slané, niečo drobné pre radosť a niečo, čo by naozaj potešilo takéhoto seniora. Samozrejme aj také teplúčke, čo by ich mohlo aj zahriať. Takže keď pôjdeme rad radom, tak by som vám ukázala, čo všetko sa hodí do krabičky od topánok. Takže je to niečo sladké. Čokoláda, sladké cukríky pre voľný čas aj našich seniorov. Potom je to kozmetika, samozrejme, že vhodná kozmetika, nie kozmetika, ktorá by bola po záruke alebo ktorá sa nám doma naozaj nehodí. Potom je tu niečo teplúčke, a to sú buď ponožky, rukavice, šál, čapky alebo niečo také podobné. Môže to byť čaj na osvieženie, kniha a hociaká drobnosť, ktorá naozaj seniora poteší. Takto naplnené krabičky budete, milí holíčania, odovzdávať buď na Mestský úrad na oddelenie sociálnych služieb alebo do Turisticko-informačného centra na Bratislavskej ulici alebo do budovy Fajansy na oddelenie kultúry a športu. A odkedy sa môžu teda zapojiť? Veľmi dôležitá informácia, zapojiť sa môžete od dnes, teda od 23. novembra a celá akcia trvá do 5. decembra. Takže vás požiadame, aby ste v tomto čase nám tie krabičky nosili, či to ako Románka spomínala na Fajansu, alebo k nám na Mestský úrad na Bratislavskú ulicu. Vopred vám mene všetkých seniorov, ktorým budú krabičky odovzdané, ďakujeme. Ďakujeme krásne a vidíme sa.